Dnes sa nám bude o umení asi aj snívať. Najprv rozhovor s umelcom, potom umenie v móde, umenie bonsajov a v týchto chvíľach umelci tu sedia pri mne. Konkrétne pedagog Boris Vajtovič a študent fakulty umení Adam Slezák. Vítajte u nás. Vy ste nás prišli pozvať na Deň otvorených dverí, ktorý sa uskutoční na fakulte umení Technickej univerzity v Košiciach. A budú to 2 dní, pokiaľ viem, piatok, sobota, 12.13, to už teraz. Takže máte už čosi asi pripravené, aby ste nám o tom prišli porozprávať. Takže keď môžem, srdečne pozývam. Je to taká udalosť, ktorá sa deje raz za semester. Je to taká sumarizácia toho, čo sa teda podarilo za ten semester na fakulte spraviť. Keďže je to prvý semester, tak tie práce, ktoré trvajú dvojsemestrálne, ako napríklad záverečné práce, tie teraz nie sú vystavené, tie budú až na konci, teda v lete. Deň otvorených dverí sa uskutoční teda piatok a sobotu 12.13. 1. od 9. do 18. hodiny. A uskutoční sa hlavne teda v budove na Vatsonovej 4, to je nejaká taká hlavný stav fakulty umení, ale rovnako budeme vystavovať aj v Campus Gallery, to je budova bývalého Liehovaru, ktorá je v centre Aerovalu Technickej univerzity. A ešte niekde? Myslím, že to je asi toho roku všetko. Možno sa teraz nejakí ľudia, alebo niektorí ľudia, ktorí by sa aj šli pozrieť, necítia tak úplne pozvaní, lebo nevedia, čo ich vlastne čaká, respektíve, či aj oni sú pozvaní. Kto vlastne všetko je pozvaný? Je to úplne verejná vec, to znamená, že každý, kto má chuť sa pozrieť na to, čo sa deje v rámci nejakých súčasných tendencií na fakulte umení v Košiciach, tak je srdečne vítaný. To znamená, určite to odporúčam nejakým budúcim uchádzačom, alebo teda ľuďom, ktorí sa pripravujú, áno, že by chceli sa zaoberať umením a tak ďalej a študovať to teda v Košiciach, tak je to taká jedinečná príležitosť. Máme možnosť sa stretnúť aj s nejakými pedagógmi a prípadne sa porozprávať, opýtať sa a tak ďalej. Toto som sa chcela spýtať, že koho tam budeme môcť stretnúť, respektíve kto sa nám tam bude venovať? A to je, sú strážené v podstate študentami, ktorí tam vystavujú. To znamená, hlavne pokiaľ tam je nejaká technika alebo nejaké proste veci, ku ktorým treba nejaký koment, tak určite tam nájdete nejakého študenta, ktorý bude vedieť povedať, áno, že toto robil kolega, toto som robil ja, ide tu o to, sme, ja neviem, v treťom ročníku, téma bola taká a podobne. Mm-hmm. A popri tom tam určite budú aj kolegovia, ktorí sa tam niekde budú pohybovať. To znamená, že pokiaľ niekto chce stretnúť nejakého vedúceho ateliéru alebo tak, tak určite na nejakých 50% bude mať. Minimálne zistí, že vedúci ateliéru existuje. Áno, samozrejme. Takáto pozícia. Konkrétne budeš tam pravdepodobne aj ty? Áno, ja konkrétne budem mať vlastne svoje dielo vystavené v Campus Gallery. A tento rok vlastne to je zase do istej mery experiment. Rozvidem asi, čo sa jedná, tak vlastne venoval som sa takému experimentu vlastne, kde som zapojil do maľby práčku. Teda, dobre, toto áno, sa mi začína páčiť. Čiže ľudia môžu poznať z internetu videa, kde vlastne sa do pračky vloží tehla a tá pračka vlastne sa to odstredilou silou vyosí a tým pádom tak nekoordinovane sa pohybuje. No vlastne tento jej pohyb som využil a na ňu som nainštaloval farby a vlastne to sa na to platno premietne ten pohyb tej pračky, čiže vystavujem vlastne výsledne video a platno, ktoré bolo. Hotové dielo. Inak ja asi viem, o čom hovoríš, lebo nejaké fľaky nám ostávajú na podlahe po práve takomto výkone, takéto práčky. Ale práčka má svoj skrytý potenciál, pretože ja sa často zabudnem, že hľadím do toho bubonu a aj 5 minút bez problémov, ako ma to zaujme. Takže aj toto do budúcna možno objekt by mohol byť dobrý tip. Inak je to skvelé, že tam budú aj študenti, pretože sa budúci študent môže priamo študenta spýtať, aké máte predmety a je to ťažké, nie je to ťažké, lebo predsa len pedagog to asi zhodnotí inak. No, tá škola je taká veľmi v niečom striktná, v niečom voľná, pretože vlastne umelca nemôžete nejak spútať, lebo tam je práve o to, aby bol vlastne slobodný, aby reflektoval, ja neviem, na globálne problémy, áno, politickú situáciu rôzne. Takže v niektorých veciach je to možno až príliš voľné a v niektorých je to možno až príliš exaktné, keď proste ide o nejaké technológie, dejiny, umenia a podobne. Ja by som ešte chcel teda dať do pozornosti to, že okrem katedry výtvarných umení, kde sú teda vizuálne médiá, maľba, socha, grafika, nové médiá, fotografia, sú vlastne dve poschodia kompletne venované, akože dizajn, architektúra a ďalšie dve katedry, ktoré plnohodnotne teda kooperujeme v rámci fakulty.
Jediná katedra, čo nevystavuje, je katedra teória a dejín umenia, ktorá vlastne učí. Ešte možno... Áno, chcem sa spýtať na to, čo ste priniesli. Priniesol som také rôzne ročenky a také katalógy, ktoré vznikajú pri rôznych proste aktivitách fakulty. Áno, áno. To znamená, že tu je nejaká brožúka z Pixel Federation. Je alebo tam budú tiež, myslím. Niečo z toho bude viditeľné. V každom prípade ešte aktuálne prebieha výstava No Go, No Reply, ktorá je v Kunsthalle v Košiciach, to je bývalá stará krytá plaváreň a v Tabačke prebieha výstava nášho kolegu Sama Čarnokyho a Evit Káčikovej tak na hranici takej typografie a konceptu. Takže to sú také aktuálne veci, že už keď sa niekto vybere za tou kultúrou, tak potom veľmi odporúčam, aby sa zastavila niekde. Aby sme vedeli, že sú to možno že študenti alebo kolegovia. Hej, to sú kolegovia, áno, kultúru, kolegovia, ale čiastočne aj napríklad skončení absolventi, tak sme to zostavili. Takže v tej Kunsthalle je možnosť teda vidieť také iné spektrum, trošku takého vyzretejšieho umenia. Na fakulte to sú proste študentské práce od prvátskych kresieb až po také celkom akože finálne tie 4. 5. ročník, to už sú také tie prípravy na magisterskú prácu a tak ďalej. Takže je to rôzne, od ateliéru k ateliéru samozrejme. A posledné dve otázky. Čo budeš, keď budeš veľký? Dúfam, že nebudem veľký, lebo tam s tým by prišlo asi aj obmedzenie vlastne nejaké v tvorbe, v kreativite a podobne. Ale tak dúfam, že sa chytím niekde, kde vlastne nebudem musieť potlačovať tú svoju spontánnu chuť tvoriť a hľadať nové riešenia aj v tvorbe. To je asi snom viacerých umelcov, že budú na vlastnej nohe. Skúsme ešte, druhá otázka je poprosiť, alebo chcela by som vás poprosiť o pozvanie pre všetkých, ktorí momentálne sledujú televíziu Košice dnes. Takže srdečne pozývam všetkých, naozaj všetkých, ktorí majú chuť proste zažiť taký nejaký svieži prístup k súčasnému umeniu na fakultu umení do budovy na Vatsonovej 4. V piatok a v sobotu od 9. do 18. hodiny. Ďakujem veľmi pekne, bol tu pedagóg Boris Vajtovič a študent Adam Slezák, študent Fakulty umení. Obidvaja ste teda z Fakulty umení a teda tešíme sa na deň otvorených dverí a na to teda, čo tam uvidíme. Ďakujem veľmi pekne, no a v týchto chvíľach...